To je grcka. To je grcka. Hej. Koho? Kto sa tu dohrcal? Kto sa tu dohrcal? Či už je tu maskérka. Kurník šopa. Tu maskérka, to je najhoršie. Prosím ťa, vieš vidieť motylika? Nech aspoň trošku vyzerám. Do riti, už je tu maskérka. To bude veľký problém. Veľký problém je tu nájsť. Slečno. Aj bez signálu. Ja idem na photoshooting. Kokos, aj neviem, že... Aké auto má... Katka! Ja už som na koncerte. To je tak úžasné, že ty si tu. Vyzeráš fantasticky. Ja... Presne tak, ako som ti hovoril, tak to aj dopadlo. Absolútne sa mi nechce. Strašne smrdím. Nevadí. Mám sušenky čerstvo napečené vám. Ako by to bolo včera, čo som vydával prvú. Keď v marci 2020 začal prvý lockdown, musel som zrušiť všetky natáčania. Východoeurópsku show s Vladom, komediálne videá a dlho pripravovaný cestovateľský seriál v Ázii. A konečne som mal priestor na projekt ešte väčší. Na projekt, ktorý vyžadoval dlhodobú koncentráciu len naň. Žiadne točenia, žiadne spolupráce. A tak som začal čítať. Táto je skvelá, strašne vtipná kniha. Neskutočné rozuzlenia. Tuto som prečítal dvakrát, to je asi tá najlepšia vec, čo sa týka storytellingu. Pozrite, poznámočky všade. Brutálne. Ďalšia strašne vtipná kniha. Úžasný sarkazmus. Najväčšia srdcovka. A to tam asi ďalších 10 kníh nie je, pretože mi ich moji skvelí kamaráti nevedia vrátiť. A slovné spojenie skvelí kamaráti si prosím zapamätajte. Dobre, Janko. Ja som stratil sako. Ona to našla, chápeš to? Je tu. Hej. Je tu, ona to našla s absolútne neurčitými inštrukciami od 4. ráno, čo som posielal. To našla, že len súradnice som poslal a ona je tu. A tu je košela ešte. To si dám, nech nie som jak úplný debil. Dobré ránko. Ajaj. Naše smrdím. Ahojka, musím nájsť sako. Vidia si moje sako. Sako. Tam možno je sako. Nie. Kde môže byť to sako? Neviem, kde si sa vyzliekal. Tu som aj nebol skoro včera. Podľa mňa. To je moje sako! Tu je! Počkám ťa tam, kde mám veci. Dobre. Dobre. Dáme ešte pivko? Posledné pivko. Vyprošťovacie takzvané. Ale ja som takýto nepísal tú knihu, ja som bol v poriadku. Človek by ja neveril do piče. Knižný debutant roka 2018, dámy a páni. Pivo mám, sako mám, ide sa domov, arrivederci, na zdravie, čau Denis. Ale čítanie pre mňa nebolo prioritou, bola to len podporná aktivita toho, čím som strávil koniec jary, celé leto a následne počas druhého lockdownu aj celú zimu. Po 2 rokoch od vydania mojej prvej knihy som konečne každý jeden deň písal moju druhú knihu. Bola to najlepšia svadba, na akej som kedy bol. Ja si myslím, že sa nepovraciam. Arrivederci! Čaute! Tu sú sušenky, kukisky, čerstvo pečené. To pivo má katarzný účinok. Mňa ináč možno počas cesty mimovoľne vypne. Mám pocit, že dostajem infarkt za chvíľu. Katka mi robila make-up aj pred 3 rokmi.
keď sme fotili promofotky na moju prvú knihu a teraz je to znova tá istá situácia. Mám o trošku viac promile. Ja si musím akože trošku lahnúť, takže vidíme sa, dúfajme, v Bratislave. Sme v Bratislave. Musím si ísť umyť zuby, ísť po fotostenu a pre outfit, v ktorom sa idem fotiť. Strašne mi je zle. Ale zvládli sme to. Outfit mám. Fotostena je tu. Takže poďme k fotografke. Dámy a páni, predstavujem vám, ako neprežiť mladosť. S podtitulom Príbehy príšerných rozhodnutí. Mimochodom, kniha bude pekne krásne v pevnej väzbe, nebude to takýto plantavý paperback, ktorý mi vydavateľstvo dalo na propagačné účely. A teraz to najdôležitejšie, o čom vlastne táto kniha je. Ide o príbehy inšpirované partiou mojich skvelých kamarátov. To znie extrémne nudne. Ak čakáte poviedku o tom, ako sme sa išli bicyklovať k jazeru, tak vás klamem, také príbehy v knihe nie sú. Ale ak vás zaujíma, aké je to šňupať rusínsku omietku na hajzloch v kultúrnom dome, tak to si prídete na svoje. Je to prierez toho najsvinskejšieho, najhoršieho, najšialenejšieho, čo sa mne a mojim kamarátom stalo od čias základnej školy až po koniec tej vysokej. Poburujúce zverstva, šikana, alkohol, drogy. A hlavne pamätajte, je to inšpirované realitou, nie je to realita. To mi povedal môj právnik, že nech túto vetu poviem, takže dobre, už som povedal. Čo je tam ďalej? Je to pre mňa jemne sentimentálne pohliadnutie sa, možno aj rozlúčenie sa s dosť dekadentnou mladosťou a možno aj z renomé sympatického mladého spisovateľa, lebo akože niektoré tie príbehy, to je hardcore. Ale nie všetky, pozrite, začínajú ľahko, pozvoľna a postupne gradujú tmavnú, ponárajú sa do odtieňov sivej a černočernej, podobne ako strany v knihe. Nazvime to najkreatívnejší koncept 10 ročia. Od knihy môžete očakávať jemnú nekorektnosť, nečakané rozuzlenia, zvraty, zvratky, veľa piva a občas aj nejakú nelegálnu substanciu. Ale najmä tie zvraty a zvratky. Nazvime to slovné spojenie storočia. Čau, sme tu. Sme pred dverami. Dobre. Také fočko objednám. Všetko zožereme. Tu je ten photoshooting. Ahoj. Už sme tu, už je dobre. Jež, ak smrdím, ja sa veľmi ospravedlňujem. Smrdím, ja viem. Ja viem. To keď poviem, že smrdím a není odozva, znamená to, že smrdím. Ja necítila, tak. Ale ja tiež necítim. Alkohol, iba z teba idem. Áno, to je to, čo chceme. Slivovicu, potom jablkovica, potom vodka. Vodka došla, potom došla kahľua, čiže ani vajdrašany som už nemohol. Potom gin, do toho piva a občas aj víno. A bol prípitok šampanské. To čistím priestor. Nie teba, vážne. Aha. Kokos. Ja vyzerám jak Frida Kahlo. A teraz to úplne najdôležitejšie, nielen pre vás, ale aj pre mňa, keďže si chcem budúci rok zriadiť hypotéku. Kniha sa dá od dnes kúpiť v predpredaji na mojej stránke www.ppeter.sk. Neposerte to ani s tými večkami, ani s péčkami. Je to ppeter.sk. Každý jeden výtlačok osobne podpíšem. A podpisovanie budem vysielať naživo, alebo ako by Meky Žbírka povedal, livestreamovať. Vzhľadom na moje cestovateľské plány a pandemickú situáciu, na 99% nebude žiadna autogramiáda. Takže ak by ste chceli knihu s podpisom, je toto jediná možnosť, ako ju získať.
Keď som pred 3 rokmi podpisoval moju prvú knihu, takmer som sa z tej monotónnej činnosti zbláznil. Takže k podpisom budem teraz pridávať aj odkazy nastupujúceho šialenstva. Napríklad milujem karpálny tunel, alebo moja ruka vie napuchnúť lepšie ako tvoja. Ak chcete knihu dostať medzi prvými, je potrebné objednať si ju do nedele 17.10. 18.00 do 6. hodiny večernej. Nasledujúci deň ráno sa všetky podpísané knihy začnú rozposielať po celom Československu. No a 5 týchto kníh vám doručím ja osobne! Áno, v nedeľu 17.10. vylosujem náhodných 5 objednávok a ďalšie 2 dni, čiže pondelok a utorok, ich doručím ako kuriér 5 náhodným ľuďom. Je jedno, či bývate v Českom Chebe alebo v Sobranciach, ak vás vylosujem, idem za vami. A ak reálne vylosujem Cheb a Sobrance, tak dorazím predávkovaný kofeínom a ovraciam vám nohy. To je ono. Celého tohto dňa bolo, aby to bolo autentické. Ja sa reálne cítim hrozne zle a som opitý. Dobre, už stačilo. Stačilo. Jedno, tam bude nejaká dobrá. Nebude? No. Dobre. Končíme, lebo odpadnem. A keď vám kniha príde, nezabudnite ju pridávať na Instagram s hashtagom Ako neprezit mladosť. Všetko budem komentovať, prezdielavať, storkujte, budem to prezývať s vami. Toto knihu budem naozaj teraz pár mesiacov žiť, je to pre mňa opäť neuveriteľne osobné dielo a jednoznačne najväčší projekt za dlhú dobu. A chcel by som sa každému, kto si knihu objedná z mojej stránky, takto v predstihu poďakovať. Dokopy, Tereska. Druhá.